Vážené dámy, vážení páni. Digitálne zdravotníctvo je senzačná platforma, ako postaviť zdravotníctvo jednak na nohy, jednak efektívne ho riadiť. Len samozrejme, není to o tom, aby sme len v zdravotníctve fungovali na báze zbierania dát a nejakej agregácie do nejakých dátových úložísk a zrychľovania procesov, ale je to o tom, aby sme vedeli robiť správne rozhodnutia a nejakým spôsobom to zdravotníctvo viesť. A aby to bolo nie len o tom, že prinášame digitálne riešenia, ale stále je to analogové prostredie, ale je to o tom, aby aj to bolo v nejakým spojom, v nejakom prepojení. Čo je dôležité, aby sme mali efektívnu dátovú analytiku, je, že musí byť v podstate jasný súzvuk a súhra všetkých účastníkov na zdravotnom systéme. Čiže není to len o tom, že príde nejaká regulácia, zbierame dáta, nalodujeme ich na servery a potom čo. Je to naozaj o tom, aby všetci, ktorí sú zúčastnení na zdravotnom systéme, aby nejakým spôsobom na tom participovali a ten benefit, ktorý digitálne zdravotníctvo má priniesť, bol naozaj jednoznačný. Ja som si túto požičal jeden slide od pána profesora Mantovaniho, ktorý nejakým spôsobom popisuje, aký je rozdiel medzi administratívnymi dátami, o ktorých plus minus vo väčšine sa rozprávame, o tom, ako je e-health postavený. Sú vynikajúce, čo sa týka plánovania dát, sú dôležité, že máme nejakú presné údaje, čo sa týka populácie, môžeme stanovovať, aké sú náklady, čo sa týka nákladov, môžeme presne povedať, koľko bolo úmrtí. Podstatné je, že nevieme sa pozrieť už na konkrétne diagnózy detailnejšie, nevieme povedať, v akom štádiu, štádiu ochorenia sa nachádza, aké to ochorenie bolo závažné, a dôležité je, že niekedy tie ochorenia sú aj prepojené, sú tam nejaké pásce pri tých dátach, pri tých administratívnych registroch a v podstate z hľadiska komparatívnej analytiky je otázka, či vieme robiť také presné uzávery, ako vieme robiť pri klinických dátach. Klinické dáta sú teda absolútne nevyhnutné, aby sme ich takisto spracovávali. To znamená, že tie lekárske správy, prepušťacie správy by sa mali prenášať do nejakých pacientských registrov, ktoré následne vieme identifikovať a vieme ich využiť práve na lepšie spracovanie nejakých algoritmov terapeutických. Dôležité je, aby sme vedeli validovať diagnózy. Dôležité je v klinických dátach, a čo je ten benefit, že pacienta vidíme v jeho celkovom systéme a v podstate vieme sa presne pozerať, ktoré terapie u toho pacienta mali lepší efekt, horší efekt. Čiže vieme sa pozerať na viacej detaily. Samozrejme je o tom to, že tie negatíva sú v tom, že pacient sa nám v tej databáze stráca, mnoho informácií nám chýba, ktoré sú práve naopak v tých administratívnych registroch a samozrejme tá presnosť výdavkov je tiež diskutabilná. Obidva tieto systémy sa zdajú byť neprepojiteľné, oni prepojiteľné sú, tie riešenia zo zahraničia sú absolútne jednoznačné a v podstate v rámci prepojenia tých zdravotníckych systémov dneska v podstate vieme ovplyvňovať priamo klinické rozhodnutia, či na úrovni populácie, alebo na úrovni jedincov. Je dôležité, aby sme presne vedeli vyfiltrovať tie dáta a robiť také rozhodnutia, či už pri nastavovaní nejakých guidelinov, smerníc terapeutických, aby sme nejakým spôsobom vedeli zadefinovať, ako s pacientom pracovať. Dneska vieme, že elektronické zdravotníctvo nám poskytuje už veľa údajov, ktoré sú, ale dneska nám elektronické zdravotníctvo ešte neponúka riešenia, ktoré sú na sledovanie pacientov v rámci nejakého ochorenia, aby sme vedeli nastaviť konkrétne rozhodnutia alebo prípadne rozhodnúť, ktorá terapia je lepšia alebo horšia. Z hľadiska teórie praxe si povedzme, že existujú mnohé riešenia, ale je dôležité si povedať, ako nastaviť tú terapiu ako takú. A začnem jedným z tých problémov, ktorý je, že 60% úmrtí, ktoré sú na svete, sú spôsobené srdcovo-cievnymi ochoreniami a diabetom. Tá kombinácia diabetu a srdcovo-cievnych ochorení je absolútne kruciálna a bohužiaľ z hľadiska vôbec fungovania a nákladovosti zdravotníckych systémov stále predstavuje jeden veľmi obrovský problém. Tu je niekoľko čísel zo Slovenska, to znamená diabetes ako prvá indikácia. Diabetes je samozrejme ochorenie, ktoré komplikuje iné ochorenia, ale je veľmi zaujímavé, že na Slovensku stále v počte hospitalizácií
diabetes ako prvotná príčina hospitalizácií, jeden z dosť vysokých teda dôvodov príčin hospitalizácie. Celkovo to vychádza na nejakých 8600 hospitalizácií, to znamená nejakých 77 tisíc lôžkodní, z toho máme 196 úmrtí ročne, len diabetes ako prvotná príčina úmrtia. Čo je zaujímavé, a to sú dáta z NCZI, že priemerná doba hospitalizácie na diabetes prvotnej indikácie 9 dní, čo už v podstate je slovenský nadpriemer. A tu sa dostávame k tomu, že diabetes ako ochorenie, ktoré dneska by sme mali relatívne skoro zachytiť, veľmi dobre manažovať, len náklady na cukrovku pri terapii v nemocniciach predstavujú 5,3 milióna eur. Existujú dneska riešenia, toto je len jedno z tých riešení, ktoré chcem odprezentovať, pretože tie riešenia sú či už v rámci kardiológie alebo podobne, ale toto je riešenie, ktoré vám umožňuje toho pacienta sledovať doma. Je to riešenie, ktoré verme tomu, že sa v priebehu krátkeho času dostane do slovenského systému zdravotníckeho. Hovorí o tom, že vieme pacienta merať v priestore a čase z hľadiska jeho glykemie, vieme ho sledovať na diaľku a lekár na základe toho vie robiť včasné terapeutické intervencie tak, aby ten pacient sa z tej nemocnice sa aj v podstate vyhol a mohol byť riešený v rámci ambulantného sektora. Toto riešenie, ktoré prezentujem, v podstate sa môže týkať všetkých pacientov na intenzifikovanom inzulinovom režime. Čo to riešenie prináša je, že pacientov môžeme udržať doma, nemusíme ich hospitalizovať, môžeme ich veľmi efektívne riešiť na úrovni domácej starostlivosti. A keď sa bavíme o nákladoch, odhadované náklady na toto riešenie u všetkých kritických diabetikov vychádza plus minus 1,5 milióna ročne. Čiže ak sa bavíme o tých 5 miliónoch, zhruba 3,5 milióna úspora. To znamená, treba sa pozerať na digitálne technológie nielen ako na strašiakov, ale na to, ako tie digitálne technológie môžu pomôcť toho pacienta udržať doma, liečiť ho efektívne a a priori v podstate dosiahnuť to, že pacient má o mnoho lepšiu spoluprácu. Čo sa týka implementácie riešení, je dôležité, aby všetci, ktorí sme zúčastnení na tom systéme, fungovali naozaj na základe toho súzvuku, to je ten prvý slide. To znamená, že my, ktorí dodávame technológie, sú to klinici, lekári, sú to analytici, ktorí s tými dátami pracujú, sú to nemocničné informačné systémy, sú to na konci dňa zamestnávateľe, ktorí sa starajú, aby povedzme zamestnanci chodili na nejaké preventívne prehliadky, sú to pacienti a sú to samozrejme zdravotné poisťovne. Bez súzvuku týchto všetkých jednoducho nie je možné ten systém efektívne nastaviť. A tu je dôležité, že na základe dát, ktoré máme, môžeme nastaviť personalizovanú starostlivosť. A na tej sa musia zúčastňovať samozrejme tradiční poskytovateľi a lekári, ktorí musia toho pacienta viesť takémuto systému. Je to o nás ako výrobcoch týchto technológií, ktoré sú na úrovni už nejakých osobných zariadení, ktoré môžeme využívať, či už sú prepojené na smartfón alebo na smart hodinky. Sú to riešenia, ktoré môžu viesť aj k lepšiemu dohľadu na pacienta a motivácii zo hľadiska plácov zdravotných poisťovní. No a na základe toho môžeme vytvárať nejakú analytiku, ktorá v podstate môže viesť nejakej efektívnej personalizovanej starostlivosti. Čo to ale znamená aj je, že pracujeme s pacientom aktívne. Ak dneska máme technológie, ktoré vieme pacienta monitorovať, vieme zbierať dáta, vieme prijímať patričné rozhodnutia, každý z nás, ktorý má smart telefóny, má v podstate tie zariadenia, môžeme toho pacienta s ním pracovať na základe nejakých kalibrovaných dotazníkov, na základe sledovania, či ten pacient má nejakú telesnú aktivitu, či môže nejakým spôsobom použiť nejaké ďalšie zariadenie na doma, ktoré pomôže jeho lepšiemu samotnému sledovaniu, nejakému dietnému režimu a podobne. Čiže tieto riešenia nám pomáhajú aj pracovať s pacientom o mnoho efektívnejšie a to je to, čo dneska dodnes v podstate lekári postrádali, že nemali dohľad nad tým pacientom, keď bol mimo tej ambulancie. Tieto riešenia sú práve o tom. Čiže dáta má zmysel zbierať a je dôležité, aby sme fungovali aj v rámci nejakých cielených riešení, ktoré ovplyvňujú priamo konkrétne terapeutické algoritmy. Ďakujem.